máme možnosť pozrieť na vrtuľník I-24 HIM na cestovanie Českej republiky. Nech sa páči. Budí rešpekt svojim zjavom a určite budí rešpekt aj svojou výzbrojou. Tentokrát sa ale nemáme čoho báť, prišiel nie preto, aby na nás zaútočil, aby sa nám predviedol vo svojich kráse, vo svojich manévroch. Máte možnosť vidieť súratovú zatáčku, ďalší tam prielet, aby sa predviedol divákom. A máme radi rovnakú oranžovú farbu? Áno, používa oranžové dymy, nie sú to tri. Červená, zelená, biela. To už nie je Talian. Na svete, ale aj tak pekná červená v podaní pilotov armády Českej republiky. Takže posádka, pilot, strelec, ešte tam niekto sa zmestil? Určite tam zmestí ešte pomôžete. Mojich údajov za knipom tohoto vrtuľníku sedí major Martin Maniš. Čiže o pilotoch máme také pomerne skúpe údaje, ale budete si to môcť vynahradiť. Stále prebieha autogramiáda v priestore blízko nášho komentátorského stanoviska a po vystúpení vrtuľníka Mi-24. Určite si českí piloti nájdú čas, aby vám poskytli autogramy. Vidím, že záujem od talianských pilotov je veľmi veľký. Tí sa ešte trošku osmelujú, ale sledujme hint. Vidíme, že tento vrtuľník skutočne dokáže manévrovať pri svojej hmotnosti, pri svojej robustnosti, ktorú má v porovnaní s vrtuľníčkami, ktoré sa nám tu už dneska predviedli. A ničom si nezadá po slovensky s týmito manévrami alebo s týmito ľahkými manévrovými vrtuľníčkami. Mám taký pocit, že tam bol pokus o srdiečko. To sa budeme musieť spýtať majora Maniša po vystúpení, či to bolo srdiečko pri rovníku alebo niečo iné. Či si nejaká obletovaná dnes, počúvaj. Čo ti poviem? Opäť nízko nad zemou. Predvádza sa. Tiež tam vidím nejakého tigra. Veľmi populárny motív. Áno, určite patrí k nejakej tigrej letke alebo tigrej skupine. Určite sa s nostalgiou dívajú najmä piloti, ktorí ešte v Láni na tomto type lietali. Konečne ten povestný rachot. Máme tu jeden oznám pre všetkých, aby nevychádzali von bránou číslo 3. A aby ste nastupovali na kývadlovú dopravu z toho miesta, z ktorého ste aj prišli, teda z ktorého ste vystúpili. Samozrejme na opačnej strane cesty. Tak vás poprosíme nie cez bránu číslo 3. Časom môžeme obdivovať hlavný tanec vrtuľníka Mi-24 pred vašim dvermi.
Vidíme, že mu nerobí problém lietanie z boku do boku, spredu dozadu, chvostom dopredu, čiže je to veľmi, veľmi obratný vrtuľník. Aj to nám on ukazuje svoju obratnosť. Ja som myslela, že nám tak ukazuje, že takto vyzerá pekne zozadu, takto pekne z boku a ešte krajšie spredu. A najviac ešte ukazuje svoju obratnosť. Úžasná mašina. Takže mali sme ich kopec, už ich nemáme. Áno, bohužiaľ. Každopádne naši susedia jeden krásny stroj majú. Opäť nízky prelet. Ja si myslím, že si zaslúži potlesk. Pokojne mu aj zakývajte. Určite áno. A zase ma oklamal, že ide pristáť. Biela vlajka tam veje vo vetre. To je naozaj ohromná sila. Ohromný vietor narobí okolo seba. To dobré počasie ešte len príde. To dobré, aj počasie ešte len príde. Stojí to naozaj za to. My sme nás potrebovali iba umyť dráhu. Vidíte, napriek týmto mierne nepriaznivým poveternostným podmienkám a tomuto dúfame, že poslednému daždíku vývod vrtuľníku Augusta má možnosť využiť v plnom rozsahu, pretože tieto poveternostné podmienky mu to plne dovolujú. Okienko má teraz zavreté asi? Pravdepodobne áno, myslím, že aj stierač tam na prstení. Vaša vytrvalosť bude určite odmenená.